Tak sme sa dočkali. Majstrovstva sveta v hokeji sú tu. Každý sa na nich chce pripraviť čo najlepšie. Ja mám tematické tričko konkrétne s pohybom našich hráčov na minuloročných majstrovstvách sveta. Teda dúfam, že naši budú korčilovať tentokrát priamo čiarie. Chcem sa pripraviť a práve preto tu mám aj dobrú hokejovú výstroj, ktorú ja ako amatérsky hokejista používam, ale povedzme si úprimne, kto dnes nie je najlepším hokejovým trénerom? O Britoch sa hovorí, že majú ostré lakte, chcú sa dostať z Európy silou, mocou. Ja by som na nich na týchto majstrovstvách veľmi netipoval, lebo pre nich budú tieto majstrovstvá takým hokejovým Brexitom. Budú sa porúčať z Ačka aj bez referenda. Na nich by som si svoj vstupný bonus veľmi nenavýšil. Ako sa hovorí, chránič na hruď a ruku na srdce. Hovorí sa, že Švédi sú najväčším favoritom na titul. Ja by som im až tak veľmi neveril, aj keď majú až 19 hráčov spoza toho Veľkého mora a iba troch spoza toho malého Baltického. Hovorí sa, že všetko vyhrajú. Ale pamätáte si, Rusi v 2010. Oni mali iba 14 hráčov z NHL a skončili až 11. Ja by som na to, že Švedi v skupine nestratí ani bod, nevsadil ani 3 korunky. Svoj majstrovský bonus. Ja by som si šetril na niekoho iného. Chrániť si treba aj píšťalu. Lebo viete, čo sa stane, keď narazí puk alebo sekera na píšťalu? Dohvízdali ste. Dúfam, že naši majú chrániče poriadne vystúžené. A sekera nech neseká. Inak e, Janošíka sme tento raz nezobrali, takže hákovania sa nemusíme bať. A pozor, lebo za sekeru sa chodí sedieť. Nohavice sú veľmi dôležité. V skupine máme totiž Spojené štáty, Kanadu aj Fínou. No, aby sme sa z toho nepototo, ako najmladší hráč turnaja Kapo Kako. Našťastie tam máme aj Nemcov, Dánov, Francúzov a Veľkú Britániu. Tam by som videl šancu. No, tutovky to síce nie sú, ale ja našim verím a je mi jedno, v akých dresoch nastúpia. Tam by som priestor pre stavku bez rizika nevidel. Ale že uchmatneme nejaké tie body fínom, na to by som vsadil aj pečenú kačku mojej mamy. A to nie je málo, lebo tá je vždy fínom. Vynikajúca. Vybrať mužstvo, ktoré dá viac golov, na to treba hlavičku. A takú hlavičku si treba chrániť. Samozrejme, dá sa rozhodovať aj srdcom. To robia väčšinou tie staršie ročníky, ktoré si ešte pamätajú, keď sa dalo hrať aj bez prilby. No čo, rozhodovať sa dá tak i tak. To je fér, nie? Inak, ako sa rozhodujete vy, keď chcete použiť férový bonus? Neviem ako vy, ale ja si myslím, že o umiestnenie na týchto majstrovstvách sa chlapsky pobijeme. ako vypadnúť, nevypadneme. V štvrtfinále by mohlo byť fajn. Ale ak by som si typol, že budeme bojovať o medaily a vyšlo by to, bolo by to uspokojenie pre hokejovú dušu a nervy, ktoré sme stratili na štadione alebo pred telkou. A za odmenu môžem ísť na dovolenku k moru. Ešte mi chýba dres. Len ja neviem, ktorý je ten správny, lebo ten, ktorý mal byť pôvodne, ten bol pekný. Len či by bol aj víťazný. Ak by sme mali ten z minulého roka, tak ja neviem, neviem, lebo viete, ako sme dopadli. Akokoľvek ja som na majstrovstvá pripravený, teraz si už len správne typnúť, kto dá ten víťazný gól. Ale to je jedno. Hlavne, že vyhráme. No nie?